Budovu obsadili zvýšky ako krdel dravcov. V akcii boli muži z útvaru osobitného určenia. Veli ostrým mužom, ktorých v európskych štruktúrach označujú ako Linkskomando. Osobnosť rezortu major doktor Štefan Hamran. Už v minulej relácii sme si povedali, že nad našou bezpečnosťou bdie tzv. Slovenské Linkskomando, teda príslušníci útvaru osobitného určenia. Aj dnes budú v akcii, no a my tam nebudeme chýbať. Sledujete magazín Polícia. Už druhý týždeň sa v okrajovej časti hlavného mesta čosi dialo. Obyvatelia zatiaľ zostali bez akýchkoľvek informácií, ktoré by mohli vyvolať isté obavy. A situáciu riešilo slovenské Linkskomando, alebo presnejšie príslušníci útvaru osobitného určenia prezídia policajného zboru. Boli sme pritom, keď nad opustenou budovou začal víriť vzduch vrtuľník. V pivničných priestoroch sa mala zdržiavať zatiaľ nie presne identifikovaná skupina cudzincov. Operatívne informácie označili mužov ako ozbrojencov, ktorí mali skrývať ručné automatické zbrane. V prvom rade ideme po nastúpení malý okruh na ustelenie pilota a výsadok na hrubom rýchlom lane na strechu budovy, asi z výšky 10-12 metrov. Útok príslušníkov UOU sa začal zo vzduchu aj zo zeme. Bričer z UOU umiestnil výbušninu na dvere a potom na okno. Dve skupiny bojovníkov mali odvtedy budovu pod kontrolou. Až po chvíli sme sa dozvedeli, že na opačný koniec opustenej farmy dorazil autobus, v ktorom neznámi ozbrojenci držia niekoľkých cestujúcich ako rukojemníkov. Útok časti Linkskomanda bol neodvratný. Našťastie akcia sa zaobišla bez zranení rukojemníkov. Na otázku, či to všetko bola realita alebo fikcia, ste si už iste dali tú správnu odpoveď. Fikcia. Fikcia stotožnená s výcvikom, aby k realite dôjsť nemohlo. A keď už, aby špičkoví muži z Linkskomanda ju vedeli bleskovo odvrátiť, ba vrátiť zvrátené myšlienky potenciálnych organizátorov zla medzi fikcie. Z dvoch strán vrtuľníka na horolezeckom lane, kde zlania z každej strany bojovníci a z jednej strany následne zlaní pes. Pripomeňme si ešte raz hlavné úlohy tejto elitnej jednotky. Zakročuje prioritne proti teroristom, proti únoscom osôb a dopravných prostriedkom, proti nebezpečným páchateľom organizovanej trestnej činnosti, voči páchateľom úmyselných zločinov. To by bola tá primárna oblasť. Tá sekundárna, policajta v službe osobitného určenia možno nasadiť aj na záchranné akcie. Bričer za výbušninami je vždy bojovník z UOU, ktorý vytvára vstupné body pomocou výbušnín do budov, dopravných prostriedkov a tak ďalej. Spomenuli sme ho už v minulej relácii. Úlohou Bričera nie je len otváranie dverí a okien, ale postupuje po prekonaní prekážky ďalej so zásahovým tímom. Muži z UOU, ktorí pracujú s výbušninami, Bričeri, patria v Európe medzi špičku vo svojom odbore. O spoluprácu s nimi pri výcviku už prejavili záujem špeciálne jednotky zo Slovenska, Maďarska a Rumunska. Slovenské Linkskomando, takto je názov jednotky zavedený v európskych štruktúrách, má svoje pevné postavenie v európskej organizácii Atlas. Čo sa týka konkrétne aktivít útvaru v rámci Atlasu, sme etablovaní v pracovnej skupine Building, to sú tzv. Budovy. Sme etablovaní v pracovnej skupine alebo technickej pracovnej skupine podľa správnosti Entry, čo sú tzv. Vstupy. Tam sa preberajú jednotlivé metódy, postupy a techniky ofenzívnych vstupov. Doposiaľ sme participovali na fóre policajných vyjednávačov. Dostali sme tú dôveru od velenia Atlasu, respektíve od našich partnerov, aby som bol jedným z projektových manažérov, jedných z 9, ktorý bude koordinovať budúcoročné cvičenie, ktoré sa bude označovať ako Mumbai. Európska únia bude prezentovať, že máme tu nejaký elitný spolok, ktorý je schopný simultáne vykonať 9 služobných zákrokov s 36 elitnými jednotkami na teritóriu Európskej únie. Pred 3 rokmi sme výkony príslušníkov špeciálnych policajných jednotiek sledovali pri medzinárodnom športovom meraní si síl na východnom Slovensku. Vrátime sa do tejto novodobej histórie, ale najskôr pátranie po nasledujúcich osobách.
Vráťme sa teraz na chvíľu do roku 2009. Takto to vyzeralo pri medzinárodnom športovom meraní si síl príslušníkov špeciálnych síl Vyšegrádskej štvorky na východnom Slovensku. Zúčastnili sa ho aj príslušníci holandskej špeciálnej jednotky. Takto liezol po lane pod Zamutovský most, aby sa dotkol zavesenej tekvičky príslušník útvaru osobitného určenia prezídia policajného zboru. A takto bojoval na lane príslušník špeciálnej protiteroristickej jednotky z Holandska. Naši muži mali vtedy v silových disciplínach navrch. Aj keď v konečnom hodnotení skončila na prvom mieste špeciálna jednotka z Českej republiky zo Severomoravského kraja. Do pravidelnej rubriky Výstroj a výzbroj sme dnes zaradili niečo, čo by tu nikto nečakal. Trojročný čierny dandy pôsobí niekedy ako zbraň. Niekedy je skôr súčasťou výstroja príslušníka UOU. Psovod má svojho služobného psa medzi nohami z jediného dôvodu. Má voľné ruky, môže používať zbraň, je aktívny, môže zasiahnuť páchateľa. Pokiaľ je pes vedľa nohy, musí držať vodítko, musí ho kontrolovať buď vizuálne, takto ho môžem kontrolovať nohami. Cítim ho medzi sebou, môžem ho vysielať, môžem si prepatrávať, vidím si perimeter, môžem použiť zbraň, môžem komunikovať, môžem používať vysielačku a sledujem okolie. Podľa vyspelosti psa a podľa vnímavosti, ale kým sa to spojí do určitého celku, tak ten výcvik môže trvať aj rok. Rovnako sa pri takomto výcviku osvedčil aj druhý pes, Rony. A nevadili mu ani výstrely. Je to, by som povedal, naše know-how útvaru osobitného určenia tu na Slovensku. Používame to prvý a usmerujeme to metodicky, takticky, je to vo vývoji, zlepšujeme to, vychytávame muchy, kolegom máme tiež nejaké nápady, tak dávame dohromady viacero verzií a spravíme z toho metodiku pre zákroky špeciálnych jednotiek. Uniformálne zložky prirodzeným spôsobom priťahujú pozornosť každého mladého muža a samozrejme to nebolo inak ani v mojom prípade. Obdivoval som ich fyzickú zdatnosť, ich pripravenosť, ich pohotovosť, obetavosť a vôbec celkový profesionálny prístup, ktorý prezentovali pri plnení tých najnáročnejších služobných úloh v rámci svojej profesie. Môj príbeh začal na obvodnom oddelení policajného zboru. Pokračoval na úrade hraničnej a cudzineckej polície, a to konkrétne na odbore medzinárodnej a cezhraničnej spolupráce. Pracovať na elitnom útvare je určitý status. Nielen u nás, ale aj v zahraničí. Je to podsta, na strane druhej je to výzva a je to obrovská zodpovednosť. Chránime spoločnosť, chránime našich občanov, naše základné spoločenské atribúty, život, zdravie a majetok pred najzávažnejšími zásahmi zo strany kriminality a najmä jej organizovaných fóriem. Keď som nastúpil na útvar osobitného určenia, bol som vybraný v rámci výberového konania, tak vtedajší veliteľ vzhľadom na moje fyzické predpoklady rozhodol, že budem pracovať aj ako radový bojovník, okrem toho, že som plnil úlohy najmä na úseku zahraničnej politiky tohto útvaru. Bol to veľmi dôležitý moment, ktorý ma ovplyvnil a v podstate celú moju kariéru, pretože práve tam, v tom kolektíve, medzi tými radovými príslušníkmi pochopíte základnú podstatu, pochopíte tie pocity, tie potreby tých bojovníkov v tých čatách a dokážete na ne postupom času, keď sa stanete funkcionárom, reagovať a dokážete im vytvárať podmienky, ktoré sú nevyhnutné skutočne na riadny výkon štátnej služby na úseku služby osobitného určenia. Moji chlapci sú pre mňa to najcennejšie, čo mám k dispozícii na tomto útvare. Sme tu v podstate ako jedna veľká rodina. Tí chlapci skutočne dokážu v realite všetko. Dôkazom je toho v podstate aj naše motto, naše logo útvaru, ktoré znie nemožné neexistuje. Myslíte si, že aj vaša policajná služba má čo povedať a ukázať verejnosti? Dajte nám o sebe vedieť. Ukážeme, že vaša práca je o zodpovednosti, hrdosti a každodennej službe verejnosti. Volajte na číslo 0905 480 372 alebo mailujte na adresu policia@prodynamic.sk. Tvorivý tím magazínu Polícia. Dnes sme na konci, ďakujeme vám za pozornosť a už o týždeň si povieme, čo všetko treba urobiť preto, aby sa nám z toho bezpečnostného pohľadu dovolenka vydarila. Dovidenia.